Pred 976 rokmi sa začala písať história Týnca. Vtedy v roku 1044 sem prišli prví benediktíni. Podľa neskoršej povesti prišli zo slávneho opáctva v Cluny v Burgundsku. Ale v skutočnosti, čo potvrdili aj historické výskumy, prišli z kolónie. Zakladateľom tohto kláštora bolo poľské knieža Kazimierz od Noviciel. Mnísi sa v každodennom živote riadia jedným z najstarších pravidiel, pravidlom svätého Benedikta, ktoré platí v západnom kostole. Väčšina ľudí ich vníma ako tento kláštor, ako veľmi uzavreté miesto. Ľudia, ktorí by mali sedieť za múrmi, oddávať sa výlučne modlitbe, rozjímaniu a nemať veľa spoločného so svetom, ktorý je za kláštorným múrom. V priebehu 12. storočia bola dokončená výstavba prvých kláštorných budov. V súlade s tradíciou tvoria štvorec, v prostriedku je situované nádvorie. 15. storočie je zlatým obdobím v dejinách nášho opátstva. Vládnutiu výnimočných opátov vďačí kláštor za veľkú prestavbu gotického kostola a kláštorných budov. Spoločnosť, ktorá tu žije, sa úzkostlivo riadi pravidlom svätého Benedikta. Toto pravidlo priamo nariaďuje, aby ľuďom, ktorí prichádzajú do kláštora, bola prejavená náklonnosť. Pravidlo dokonca hovorí, aby boli prijímaní ako Kristus. Preto už od samotného začiatku v benediktínskych kláštoroch a tak aj v Týnci zriaďovali hosťovské domy. Organizujeme tvorivé dielne rôzneho druhu. Ponúkame ľuďom, ktorí nemajú čas zastaviť sa a rozjímať o Pánu Bohu čas, ktorý môžu stráviť s nami pri modlitbe, pobudnúť o samote. 30. júla 1939 sa vrátili do Týnca po viac ako 120 rokoch neprítomnosti benediktíni. Stav, v akom našli budovy, najlepšie vystihuje pojem Veľká zrúcanina. V severnej časti galérie spod barokových omietok a obmuroviek boli odkryté fragmenty steny kostola z druhej polovice 11. storočia a jeden z portálov, ktorý kedysi spájal galériu priamo s kostolom. Kościoła. Súbežne s aktivitami spojenými s hostiami, prácou s nimi, pracuje naše vydavateľstvo. Funguje iba od roku 1991, ale oživuje tradície, ktoré sú typické pre benediktínov, menovite lásku ku knihe, lásku k písanému slovu. V Týnci po stáročia fungovalo skriptórium, teda miesto, kde boli prepisované knihy hlavne pre potreby mníchov, do knižníc a pre liturgické účely. Dnes sa snažíme ísť s duchom doby a súčasne dbať na to, aby kniha pripravovaná v našom kláštore bola dobrá, užitočná, týkajúca sa tém, ktoré nikdy nestarnú. V latach 60. XX wieku prowadzono v 60. rokoch 20. storočia robili v našom kostole rozsiahle archeologické výskumy. Vtedy po odstránení podlahy nášho súčasného kostola objavili základy a fragmenty stien prvého, najstaršieho románskeho kostola. Odkryli aj veľmi zaujímavé pohrebiská. Bardzo interesujących pozostałości pochówków. Sme v záhrade opáctva Benediktínov v Týnci, v jej dolnej časti. Je to záhrada v tvare zvona. Jej hornú časť tvorí brána svätého Benedikta, ktorú vidieť zvonku, a 3 terasy južným smerom. V jej hornej časti, pri samotnom kláštore, je okrasná časť záhrady. Na svahu pestovali a asi aj budú vlaské orechy a v dolnej časti je plánovaná rekonštrukcia barokovej záhrady. Planowana jest rekonstrukcja barokowego ogrodu. Snažíme sa priblížiť 1000 rokov dejín všetkým, ktorí prichádzajú do nášho kláštora prostredníctvom múzea. Funguje v novozrekonštruovanej časti kláštora. Je to stála expozícia predstavujúca históriu Týnca. Jednou z najdôležitejších benediktínskych tradícií je zborový spev. Korene siahajú do obdobia raného stredoveku. Udržiavame ju aj v našom kláštore. Každý deň sa modlíme gregoriánskym chorálom. Pre tých, ktorí sa chcú bližšie zoznámiť s touto tradíciou, organizujeme tvorivé dielne zborového spevu. Počas nich jeden brat učí správnu techniku gregoriánskeho chorálu, aj to, akým spôsobom sa modliť prostredníctvom gregoriánskeho chorálu.
Od roku 2012 vďaka dotácii Vyšehradského fondu sme začali s realizáciou niekoľkých projektov spoločne s partnermi, kláštormi a vedeckými inštitúciami v Česku, na Slovensku a v Maďarsku. Ako prvý sme realizovali projekt Kláštor, miesto stretnutí, patrimonium, kultúra, pohostinnosť. V ďalších rokoch sme podali dve žiadosti s názvom Via Benedictina, ktoré boli schválené. Išlo o to, aby sa zriadilo niečo ako kultúrna cesta spájajúca benediktínske románske kláštory. Uskutočnili sa konferencie a fotografická súťaž na prezentáciu týchto miest. Výsledkom bol vznik mapy a prvá etapa realizácie internetovej stránky, ktorá by umožnila sprístupniť túto cestu aj vo virtuálnej podobe.